Čaute ľudia, moje meno je Wolf a vítam vás u nového videa z hry Minecraft. Je tu so mnou jeden host a volá sa Ezra75. Ezra? Ahoj! Takže ideme si zahrať Skywars, nie? Potom sme si zahrali aj ten Build Battle. Ktorý sa tu vôbec nedá hrať. Nevadí, dobrý chleba, dobrá mast. Toto. Takže ideme na Skywars. Takže nebudeme natáčať len Minecraft, budeme napríklad natáčať aj GTA 5, Firecraft 4 a Call of Duty Ghost. Takže 3, 4... Call of Duty Ghost, sme tu spolu, či som, takže... Tu spolu? Takže tak. Minecraft budem natáčať len málo kedy a to len s mojím verným bratrancom Ezerom. Jeho budem mať Adam. OK. Ak Adam Ja mu to schvalujem. Okay, čo? Takže ja som presával hrať neviem kedy Minecraft. Už dávno, predávno. Kde si Adamko? Počkaj. Nemám nohavice. Čože v prírode? Jo, piva. Marlo. Neviem, hen tam. To asi to není. Dúfam. Nohavice. Dúfam, že ma nikto nehodí. Ja dám kríma. Aj keď nevieš, kde som. Ja ani vôbec neviem, kde si. Dobre. A... počkajte, niečo musím urobiť. Adam. Chvíľku počkajte. No, a už je to lepšie. Už to nebola ozvena, dal som si to na slúchatka. OK. Takže tento server je, jak sa to volá tento server? Bcraft.cz, to je jeden vynikajúci server. A keď dáte celú dobrú klasiku, tak nájdete hen túto. Dám ten server do popisku videa. No, Ale teraz som dal nabíjačku. takže, No, tu máš. takto. A potom ju dáš naspäť. Teraz dám teraz taký menší strih, lebo brat a sestra sa musia porozprávať, ale je tu nejaký parchant. Adam, má si náhodou enderperlu? Nein. Nemal som, Kde kámo. si, braček? Idem k jednému. Kde? Au, ja. Kto ťa zabil? Hádzal po mne snehové kole. A ja som umrel. Som chcel ísť jednému, aby som ho zabil, lebo bol železný, ja som bol diamantový a umrel som. Prosím ťa, aj keď to nie je on, ale nevadí, aspoň tak ho zabijem. Aha, Moje Minecraft skilly, best ever. máš úplne na hovno. Jaký som ja pán. To je pán a šupán. Píp. Ježiš, zochol jak rybička v akvárku, My sa sem vidíte, už vedia, kto som ja. Japánko. Ja si myslíš. Dobre, ty si už zomrel? Ja čekám. Dobre, môj. Takže počkáme, koľko máme tých enderperliel. Ja mám svoj život, ty máš Jak sa to svoj volá? život. Enderperl. Ja mám svoj príbeh, ty máš svoj. Ešte nezačni so mnou rozmýšľať, Prečo? lebo ty máš svoj život. Aj ty? A ja. A tak prečo sa... Takže Nebudeme sa chytať za slovícka. Prosto nabíjačka. No... nemám si jak inšertovať veci, ale však nevadí. Mám nejaký ten? Mám. Mám
Enderperlu? Mám enderperlu. Takže idem... Kto ťa zabil? Tak sa Ten Monmary, ten ma zabil. On ma tiež zabil. No, to je teda smúla. To je teda smúla. Takže aj mňa zabil Morgan, Milčen, Menčilniel. Také škáre, také pofi. Chcete? Adam, ja už som skočil. Pohni si. 3, 4, skoč. Ty. Skočil som. Sme spolu. Ne, už Pokémon. Aha, tam je Pikachu. Pokémon! Ty koho máš za Pokémon? Ja mám takého zeleného. Ja mám zeleného. Dobre, ja som tiež vedela, ja mám toho fialového na po tvojej. Ja sa to vidím. Ja som Wolf. Nevieme. Dobre, boha. Keď to bude viac než 10 lajkov, natočím ďalšie video. Minecraftu. Budem sa snažiť natáčať každý deň. Každý deň. A hovorím to vážne. No budem natáčať, a neviem kedy to dám na YouTube. Áno, na YouTube. Je nohavice. No, a kde je ešte jedna? Takže Adamko, jakú taktiku si dohodneme? Jakú Robím taktiku? tam toho. Čakaj, No, Adama, jablko. ja nemám, to je ale smúla, nevadí. Ja mám chleba, ty máš chleba, to je dobré. Ja mám chleba, polievku. Ty ma chceš jebať? Čo sa tu zasvietilo? Dobre. Idem do stredu. Nevadí, Adam. Nie. Ak ma nezabiješ, tak nie. Moje profesionálne Minecraft skilly. Jau! Aký jau? Ja som ti nič neurobil. Au. Niekto povie strieľa nejaký šulin. No šulný, Adamko, takéto už vyjadre nemáš. No hanbi sa. Nejaký kácov, nejaká kácinka sem prišla. Ja ju odhodím a že dým sa, no zabila ma. To je ale smučné. Ešte natočíme jeden diel, teraz to strihnem. Takže sme tu zas chvíľkou prestávkou. Dým sa skočil šum jak pán. Adamko, som vedľa teba, ideme hneď k tebe. Áno. Oh yes! Ako to ľudia hovoria, oh yes, my sme vedľa seba. To je krásne, to je také dojímavé. Nebude tento. Teda nenapadne jeho meno. Dobrá, Adamko, nemusíš ani to hovoriť. Počkaj. Prasa, ty si jedno veľké prasa. Prasa. Pokon to mám. Tak poďme dneska za tou mamkou. To ty, ja nie. No, 2,5 hodín Už cesta. to ty napíš mu, že ja. Nie. Ja nie. Ja nie. Píš mu tiež ja nie. Ty budeš s tým? Áno, by som ma potom mohol zabiť. Chápeš, moja perfektálnosť je easy. Dobre, Ezra. Všetci chcú byť s každým tým, vieš. A sa mňa nikto nechce byť tým špiny, bude by skapali do rana. Ja mám najlepšie veci, kámo. Enderpearl mám úplne. Diamantový meč. A aká je pravda, máš starú favoritku. Mám, na rozdiel od teba. Get direct, dobrý. Kamo. Mám Enderpearl a vy nemáte. A koľko tu je čestiek, ja neviem už. V podzemí je asi 1. A hore. To je asi na strome. Adamko, ideme k sebe? Áno, ja mám Enderpearl, takže ja Na môžem... strome není, takže počkaj, idem k tebe. Potom môžeš robiť Enderpearla. Potom môžeš do sebe robiť šaša počmareného. Mám ťa kryť? Neviem. Dám ti vodičku? Nemusíš.
Dodo. Do piva. Debil. Zabijem ťa na budúce. Ho. Ja nie, ja muzikant. Ja nič. Je favoritka. Vieš sa mňou niečo vykšeftovať. Hej, mám lepšie veci, ale... Hej, prosím ťa, ty chod tam. Chod do stredu. Počkaj, mám ísť do stredu a zabiť ho? Áno, chod do stredu a tam za chvíľku. Ja poviem, že... Tak, ja som padol sám. Nechcel by som. Tak, ľudia, toto bolo za toto video všetko. Učil sa s vami Janko, Dotko a Ezra. Ahoj. Takže pri ďalšom videjku. Ahojte. Ahoj.